Prosím? Čo? Hoď aj sa, Lielka. Neviem. On si tu prišiel len oddychnúť, vieš? Má tam odstavený bicykel a hľadal si nejaký chládok, lebo je horúco. Vieš? No ešte silno? Drž sa. Ta nespí. Drž sa, Lilka, drž sa, lebo sa hojdáš. A čo sa škeríš? A kde ideme v pondelok? Na výlet. A kam ideme? Ďaleko. A to je kam? Veď do Popradu. A čo budeme tam robiť? Kúpať sa budeme? Áno. A zoberieme aj ktoré rukavníky? Tie, čo mám u deda. A nie u deda. Tie, čo mám u tebe. Áno, čo sme spolu kúpili. Pamätáš sa? A kúpili sme aj... Čo sme kúpili? Plávaciu gumu. Líšno. Plávaciu gumu. Líšno. Len sa drž. A s kým pôjdeme na výlet? S Malčerom. A ešte? A ešte? A ešte? A kto pôjde ešte s nami? Babina. Ale babina. Kto pôjde? Maťka. Maťka. Pamätáš sa na Maťku? Hej. Bude nám dobré? Hej. Ale ja sa utopím. Ale no ešte to tak. V detskom bazéne sa neutopíš a máš krásne rukávníky a máš gumu. A budeme ťa strážiť. No? Dobre?
Musíme si v nedeľu pobaliť batoh. Pomôžeš mi? A čo dáme do batohu, Lilka? Vodu. A čo ešte? Aj opalovací krém? A ešte? Rukávniky. A ďalej? Krúžok plávací. Prosím? Krúžok plávací. Gumu. Rýchlo, rýchlo. Tak. A ešte čo? Dáme do batohu? Šmýkalku. Ale šmýkalku. Plavky, nie? Plavky. Aj nohavičky. Aj botasky, keby pršalo? Pôjdeme na veľký výhľad. A vieš, čo nemôžeš zabudnúť? Zdravotný preukaz. A klobúk. Môžeme zobrať aj tento, Lili. Dobre? A autosedačku, samozrejme. A zoberieš si aj ten golier na cestovanie, čo si našla včera v skrini? Požičiam ti ho, dobre? Dobre.